Pred týždňom sme uviedli prvú časť videozáznamu z 5. septembra 1996 zo slávnostného podujatia pri príležitosti vzniku okresu Žarnovica. Okres Žarnovica sa nerodil ľahko. Príslušný zákon sa v Národnej rade Slovenskej republiky schvaľoval dvakrát. Dvakrát sa osobitne hlasovalo, aby sídlom nového okresu nebola Žarnovica, ale Nová Baňa. 24. júla pred 20 rokmi sa okres Žarnovica stal ale skutočnosťou. A dnes sa tak opäť môžeme pozrieť na túto významnú udalosť v dejinách nášho mesta. Tomuto významnému kroku, tomuto významnému rozhodnutiu a samozrejme zo srdca vám poželať, aby tento okres významom bol veľkým okresom, aby to očakávanie, ktoré ste si vlastne predstavzali, že naplníte, aby ste ho naplnili, aby ste žili šťastne a spokojne v tomto okrese. Ďakujem pekne. V tejto historické príležitosti máme aj zápis mestskej kronike. Prosím kronikára mesta pána Jana Gašparíka, aby nám ho prečítal. Uvedom si, že v nich sú zaznamenané dávne sny a snahy pána politiky. Čítaj zápis s takou úctou, čítaj zápis s takou úctou, ako ho zapísal žarnovický kronikár, dňa 5. septembra 1996 v súvislosti preberania dokumentu certifikátu primátora mesta o historickej zmene Žarnovice na mesto okresné. Teda Žarnovica je sídlom novovytvoreného okresu. Nož, veľa šťastia ti Žarnovica. I tebe, ľudí jeho okresu. Skąd ja som, stadial som, slovenského rodu.
bez doby. Neviem ani sama, čo ťa drahou robí. Chalúpočka rodná, kútik sveta prostý, nekrášli ťa z zlato, nezdobia ťa z chvosty. Slovensko moje oči na moja krásna si ako raj, ako raj. Na tvojich horiach, na tvojich troniach údolí šumí haj, šumí haj. Na tvojich horiach si spievali, otcovia naši pracovali. Slovensko moje, oči na moja krásna si ako raj. Septembra 1996 pri príležitosti vzniku okresu Žarnovica sa v popoludňajších hodinách uskutočnila slávnostná akadémia v kultúrnom dome za účasti mnohých čestných hostí. Nasledoval kultúrny program na Májovej ulici, kde sa o bezplatné občerstvenie postarali žarnovickí podnikatelia. Slávnosť vyvrcholila ohňostrojom na námestí Slovenského národného povstania. Peripetie okolo okresu Žarnovica neprestali ani po schválení príslušného zákona a ďalej sa rodili návrhy na jeho novelizáciu. Prednostom okresného úradu sa stal Miroslav Vlček z južnej časti okresu. Nastali problémy s umiestňovaním odborov a oddelení okresného úradu a s ich personálnym obsadzovaním. Vedenie okresného úradu nemalo zákonite záujem o budovanie nových priestorov. Len zainteresovaní vedia, čo všetko bolo treba vykonať a podstúpiť, aby okres Žarnovica vznikol a aby sa ho podarilo aj udržať. Dnes je už toto všetko minulosťou a každý z nás môže so svojou štipkou prispieť ku krajšej tvári a k ďalšiemu napredovaniu Žarnovice. Pomaly, pomaly.
Krista. A ako rýchlo plynie čas. Slovenské tango, mielo si nám tisíc krát. Slovenské tango, kto si by sa nemal.